Čaute, Alexa. Milé deti a žiaci, dnes sme si pre vás pripravili krátke divadielko s názvom o nepodarených kozliatkách. František Hrubín o nepodarených kozliatkách. Koza vraví. Kozliatka, nechoďte mi za vrátka. Prídem večer, nebíte sa, vlk ten by vás počul z lesa. Ešte je len na priodomí, už sa bijú, len tak hrmí. Sienko mne, sienko mne, tebe nie. V tom nad, na dvere hromy buchy. Otvárajte, či ste hluchí. Capko šepká. Ani vlk, deti, veľký, starý vlk. A na dverách hromy buchy. Počujete, či ste hluchí? Otvárajte, mamičke! Nie, kričia, mamičke, mamička tak neklope. Ako? Nohou neklope, pekne rožkom, klop, klop, klop. Vlk to plečie, buch a klop, vlk to skúša, buch a klop, vlk to plečie, klop a buch.